Hlavu hore, Rézy, dokážeš to. Aj ty, Anna, výborne. Bude to pekné. Princezné, prvá pozícia, vystrieť, hudba. Počkajte. Hop. Otočiť. Páni. Vstaňte. Prečo leží urodzená slečna na zemi? Neviem tancovať. Ale vieš. Za ženu? Ja? Veď ty budeš kráľovná. Raz sa dočkáš koruny. Ženy predsa nevládnu. Môj brat sa stane kráľom. Ty máš brata? Nemám, ale pán Boh nám ho pošle. Ak to bude jeho svätá vôľa, však otče. To by ste nemali, veličanstvo. To je medicína. A ja som vzorná pacientka. Pochopiteľné, ale... Chce král mužského dediča, či nie? Prineste obrazy. Bašán, čo je také naliehavé, že to nepočká do rána? Ospravedlňujem sa, princ, ale vraveli ste, že novinky od dedičky... Je azda kráľovná v očakávaní? Nie. Tak čo sa stalo? Obávam sa, že všetka nádej je stratená. Ale kráľ s ňou predsa líha? Áno, ale... Jej pečeň... Preboha, čo má dedič trónu spoločné s jej pečeňou?
Medicína, ktorú naordinoval môj predchodca... Nič nelieči, je to iba alkohol, to vieme. Presne tak. Kráľovnina pečeň tvrdne. A keď k tomu pridáme jej požehnaný vek 41 rokov... Bez mužského dediča usadne na trón Mária Terézia. A všetci vieme, že nebude vládnuť ona, ale jej manžel. A tým by mohol byť, Bože ochraňuj, istý vojvoda z Lotrinska. Potrebujeme silného vládcu. Viete, koľko vojakov poslúcha pruského kráľa? 80 000. A tohto chlapca z Lotrinska nepočúva ani vlastný ráz po rok, pokiaľ viem. Vy veríte, že niekto taký nás ochráni pred Prusmi a Osmanmi? Potrebujeme habsburského dediča, takže aký máte plán, doktor Basán? Veda má svoje hranice a ja som iba lekár. Osobný lekár kráľovnej. Máte postavenie. Bola by predsa škoda len prísť. Isté. Veľa som kvôli tomu miestu obetoval. Tak sa pokúste niečo vymyslieť. Zrejme by bolo užitočnejšie obrátiť sa na pátra Kampmillera. Prečo? Lebo žiadate zázrak. Prišli ste sa pripojiť k mojej modlitbe, aby jej výsosť požehnala Rakúsko následníkom? A čo, ak naše modlitby nebudú vypočuté? Nemali by sme Máriu Teréziu pripravovať na panovanie? Chcete sa protiviť Božej vôli? Ako môže vládnuť? Je to žena. Môj milý Španagel. Kráľovská výsosť. Prinesol som vám ďalšieho rasina. Rozptýlenie, ktoré ste žiadali. Ste milí. Výsosť, profesor Španagel práve navrhol, že by bolo vhodné prehlbiť výchovu vašej prvorodenej. Ale choďte. Nevedomosť je krásna a povznášajúca. Pozrite sa na mňa. Čítam samé hlúposti. A aká som šťastná. Vidíte, výsosť to povedala jasne. Mária má od Boha jedinú úlohu, rodiť deti. A presne to aj bude robiť. Teším sa k dvoru. So slúžkami býva veľa zábavy. Ideme do Viedne navštíviť kráľovskú dcéru, pane. Formálne zvyky na Habsburskom dvore sú trochu... prísne. To nie je ako v Prahe. Škoda. Napriek tomu pôvab Márie Terézie. Čím sa dá zmerať pôvab inštitúcie? Veľkosťou územia? No, alebo vojska. Takto sa mu ukázať nemôžem. Tu. Toto sa u nich teraz nosí. Francúzsky štýl. Vedie jej vidieť až. No práve, Anna. Presne tak musí dekolt vyzerať. Podrž to. Mária! Anna! Prestaňte s tým, zbláznili ste sa? Čo to má byť? Ale v tomto vyzerám ako mníška. Cnosťami každej mladej dámy sú predovšetkým cudnosť a skromnosť. A samozrejme dokonalý šat. Nádhera. Sú krásne. Čo ten hluk? Je čas samoštúdia. Triedime šatstvo. Dary pre chudobných. Klamete. Odoberte sa do zámockej kaplnky obe. O chvíľu je večera. Slečny sa dnes postia.
Zazrel som vo vašich očiach žiadostivosť a koketériu. Vlastnosti, ktoré vášmu postaveniu neprislúchajú. Plánovaný príchod vojvodu z Lotrinska je skúška vašej oddanosti cirkvi a vlasti. Nezabúdajte na to. Za tých pár rokov, čo som tu nebol, si cisár Karol postavil nový palác. Nepatrí cisárovi. To je Belveder. Zimné sídlo Eugena Savojského. Vy žartujete. Je honosnejší než Hofburg. Princ Eugen má už toľko funkcií, že sa ho bojí aj cisár. Vážne mám robiť počas kráľovskej hostiny čašníka? To je česť. Obsluhujú najvýznamnejší šľachtici. Tradícia, raz za rok. To je pekná hlúposť. Vám pripadla sama Mária Terézia. Už sa naučila aspoň valčík. Jeho veličenstvo, Karol VI, rímsko-nemecký cisár, arcivojvoda Rakúsky, panovník dedičných zemí Habsburských, král Český, král Neapolský, král Sicílsky, víta svojich poddaných pri kráľovskom stole. Jedzte, píte a chváľte cisára. Princezné Mária Terézia a Mária Anna teraz predvedú spevohru. Spievam na väčšiu slávu Božiu. Vtedy v záhradách Pražského hradu... To bolo nevhodné. Tak ďakujem Bohu za tú príležitosť. Lebo keby to bolo možné, hneď by som vás vzal do náručia. Na to nie je žiadny dôvod. Umožnilo by mi to privoňať k vašim vlasom a dotknúť sa vašej šie. To sú nemravné reči. Na túžbe nie je nič nemravné, aniel môj. Pre vás sú Mária Terézia. Ktorá spieva ako aniel. Na väčšiu slávu Boha. Pripomínam si meno svojej patronky, Panny Márie, ktorá tak statočne niesla svoj osud. Pretože odolala pokušeniu telesných zvodov. Odpuste. Zdá sa, že uvoľnené francúzske mravy na rakúskom dvore nezapôsobia. Mnohé je tu iné než v modernej Európe. A je okázalosť vášho paláca. Asi bude lepšie, keď odídete. Prečo? Lebo tu nemáte koho obsluhovať.
na vás čakala. Ja celé tie roky som myslela iba na vás. Myslel som, že ste celé roky trávili v modlitbách. A váš portrét som si každú noc dávala pod vankúš. Pamätáte sa? Ja, darovali ste mi ho k 12. narodeninám. Ale na náš tanec v zámockých záhradách si spomínate však? Myslím, že môj pobyt v dámskej šatni je trocha nevhodný. Urazila som vás? Nie. Mali by sme počkať, až nám stretnutie umožní protokol. Chcem vás vidieť ešte dnes. Napríklad večer, alebo zajtra... Pre Krista pána, čo sa to tu deje? Pomáha mi pri prezliekaní. Pane Bože, poďte. Aspoň vy by ste mohli mať rozum, vojvoda, keď ho už ona kvôli vám stratila. No tak prosím. Zišli sa v súkromí. Mária a ten Lotrinčan. A preto ste sa tak zadýchali, páter? Ak pán nevypočuje moje modlitby, tak sa ten vojvoda stane kráľom. Nie, to sa nestane. Nestane? Nie. Vy, hádam, máte pre Máriu iného ženicha? Tak povedzte mi, koho? Niekoho, kto zaručí, že žiadna vojna s Pruskom nebude. Nikdy. Nie? Mm. Hovorí sa, že korunný princ Friedrich dáva v spálni prednosť mužom. Sú aj horšie veci. Je to protestant. Ste verný služobník Gríše Páter? Áno, ale... Tak sa modlite, aby protestant súhlasil. Kuriér. Do rúk pruského veľvyslanca. Dobré ráno. No. Čo to naša speváčka včera vyviedla? Nič. Prečo? Vrabce na dvore čvirikajú niečo iné. Bol u nej František. Mm. My sa milujeme. Dieťa moje, koho zaujíma láska? Pýtačky sú o politike. Tá svadba predsa platí. Však je to dohodnuté. Nelám si hlavu budúcnosťou. Všetko je zariadené. Nechaj to na mňa. Vojvodu Lotrinského sem nepúšťajte. Počkajte, ja mám ísť hore. Som pozvaný. Takej nespútanej cére musí mať veličenstvo bezcenné noci. Manželstvo ju upokojí. A v tom s veličenstvom súhlasím. Začneme pre Máriu Teréziu hľadať vhodného ženicha. Už som ho vybral.
Aha. Treba osloviť Lotrinských. Od detstva jej to sľubujeme. Pri všetkej úcte, veličenstvo. Nemyslíte si, že František Štefan bude pre ňu až príliš slabý? Presne to chcem. Môj zať nesmie konkurovať môjmu synovi, až mu odovzdám trón. To mi spadol kameň zo srdca. Vedel som, že sú to len reči. Aké reči, no? Žiadne, len klebety. Ako hovorí vaše veličenstvo, klebety sú na to, aby sme ich ignorovali. Klebetu musíme poznať, aby sme ju mohli ignorovať. Takže, čo sa šíri? Viete, veličenstvo, po chodbách paláca sa povráva, že nejaký mužský dedič trónu už nebude. Viem, hlúpe klebety. Kto to tvrdí? Kráľovnin lekár. Priveďte doktora. A okamžite! Ako sa opovažujete tvrdiť niečo také? Ste azda boh? Staviate sa mu naroveň, pretože iba boh môže rozhodnúť, či ma obdarí synom. Takže prečo šírite také lži? Medicína, ktorú predpísal môj predchodca, je veľmi silná. A ďalej? Kráľovnín zdravotný stav to výrazne oslabilo. Tak niečo robte! Dajte jej inú medicínu, puste jej žilou, čo ja viem. Vy ste lekár! Za čo vás platím? Obávam sa, že nič z toho nepomôže. Hovorte. Kráľovná je príliš v rokoch. Veľmi ma to mrzí, vaše veličenstvo. Von. Von! Nemajte obavy, veličenstvo. Nájdeme pre Máriu Tereziu manžela, ktorý bude vládnuť ako váš vlastný syn. Sľúbil som dcere, že sa môže vydať za Františka. Ja viem. Ibaže situácia sa zmenila. Ten Lotrinčan na tróne by bol ako ranený srnček, ktorý priláka dravce. Prúsov, Úhrov, Osmanov roztrhali by nás na kusy. Veď jej to zlomí srdce. Radšej srdce ako ves. Dobre viete, veličenstvo, ako končia kráľovné porazených krajín. Obávam sa, že na kompromis už teraz nie je miesto, ale... Ale môžem vám slúbiť, že ak mi prejavíte dôveru, urobím všetko preto, aby som vám našiel zaťa, ktorý ochráni vašu dcéru aj krajinu. Dnes som vás nečakala. Mám uľahnúť? Prineste obrazy. Rýchlo. A von. Thank you.
Môžem vás požiadať o tanec? Nehrá hudba. Ale hrá. Znie tu. Vojvoda? Myslím, že by ste sa mali venovať dôležitejším veciam. Vaša výsosť, čo môže byť dôležitejšie, než je tanec je jasnosťou? Napríklad prípravy na odchod. Čože? Odchod? Vojvoda nesmie nechať krajinu dlho samotnú. Vaša kráľovská výsosť. Jasnosť. Otec. Mlčať. Ani slovo. Dorazil maršál von Grumkov, vaša jasnosť. Dobre, môžeš ísť. Princ? Priateľu, nesiete novinky, dúfam, že dobré. Veličenstvo je nadšené. Ak bude tento plán úspešný, štedro sa vám odmení. A pripúšťam, že aj mne. Viete, v mojom veku toho človek veľa nepotrebuje. Postačí iba vedomie, že je naša ríša v bezpečí. Záujmy krajiny staviate pred svoje vlastné. Začínam sa obávať o vaše zdravie. O, nechajme to. Radšej mi povedzte, ako sa k tomu sobášu stavia princ. Má radosť. Predpokladám. Takže on ničom nevie však? Skôr či neskôr mu jeho otec tú radostnú novinu zvestuje. Dáte si to, Kajské. Na veľkú germánsku ríšu, siahajúcu k piatým moriam. Ani Rusi, ani Francúzi či Briti sa už na nič nezmôžu. Budeme hegemónmi celej Európy. No, ak mám oficiálne rokovať o sobáši Márie Terézie s princom Fridrichom, musím mať absolútnu istotu, že budem úspešný. Pochybujete o mojom vplyve? Len som počul, že princezná prejavuje v tejto záležitosti určitú svojhlavosť. Mária Terézia je cisárovi, cirkvi aj ríši oddaná. Nepochybujem. Starý Fridrich neznáša hanbu. Ak ten plán nevyjde, pomstí sa nám obom. On o tom vie? Vylezieš von oknom. Na dvore je kočiar. František nastúpi neskôr. Vďaka, Anna. Modli sa za mňa. Varoval som vás, že ste sa vydali po zlej ceste. Len nastúpte. Je chladno. Prekvapený? Vlastne ani nie. Budem k vám celkom úprimný. Mám odlišné záujmy ako cisár. Jemu ide o večnú slávu Habsburgovcov. Mne o Rakúsko.
A dal by som korunu aj Tatárovi, keby mi to zaručilo, že najbližších 50 rokov túto krajinu nikto neohrozí. Chápete? Také slova by mohli byť považované za vlastizradu, princ. Vy ma preca neudáte. Ste slušný mladý muž. A zaľúbili ste sa, to je chyba. Nie jediná, ale v tejto chvíli tá najväčšia. Neviete o mne vôbec nič. Jedného dňa z vás bude iste výborný manžel aj otec. A navyše budete vynikajúci hospodár. Ale veľký vojvodca z vás nebude nikdy. Nedokážete presadiť svoju vôľu. Preto mi nedáte ruku Márie Terézie? To žiaľ nemôžem, priateľ môj. No o pár rokov vám dám za ženu jej sestru Annu. Prosím? Čo na tom neviete pochopiť? Tým sobášom získate možnosť vydať Máriu Teréziu, kedy len budete chcieť. Už sa nebudete musieť skrývať v dámskych šatniach. Váš otec bude nadšený. Vrátite sa s rukou Habsburskej princeznej. Je predsa jedno, či to bude Mária alebo Anna. A s láskou si to zariadite po svojom. Ale Rezi... Ak ju naozaj ľúbite, chlapče, dožičte je muža, ktorý nedovolí, aby niekto spustošil jej zem. Za mojím chrbtom. Proti protokolu. Ospravedlňujem sa veličenstvu, ale ja... Vydáš sa za ženícha, ktorého ti vyberieme. František Štefan Lotrinský si vezme Annu. To nikdy neurobí. On s tým už súhlasil. Franc, nehovor mi, že to takto chceš. Je úplne jedno, čo chcem. My dvaja sme len figurky, rozumieš? Poď, drahá, uvidíš. Čas zahojí každú ranu. Veď je to iba muž. Po istom čase je jedno, vedľa koho sa zobúdzaš. Zvykneš si na to. S Františkom patríme k sebe, sme si súdení. Nikto to tu nechápe. Mária! Si priveľmi pyšná. Niektoré veci skrátka človek musí prijať. Vezmem si buď jeho, alebo nikoho. Nech si vezme Dona Carlosa de Bourbon. To nepríjme Anglicko. A čo, nejakého saského princa? Tí všetci ešte nosia plienky. A Sasko prichádza s ešte prázdnejšími vreckami než Lotrinsko. To nás ťahne do bahna, to nie. A čo vy, princ? Mlčíte? Ja vidím len tri možnosti, vaša výsosť. A až sa ctení páni upokojí, ja verím, že dospejú k rovnakému názoru. Utíšte sa trocha, prosím. Počúvame. Následník španielského trónu. Primladý. Vitelbašský kurfürst. Ten je už starý. Ten by ríši mužského dediča dal iba ťažko. Nikto nie je bez chyby, milý gróf. Dieťa a starec. Nič lepšie nemáte? Princ Friedrich, dedič pruského trónu. Protestant? Na žarty nie je vhodný čas. A Berlín už rokuje o svadbe s iným dvorom. Prerušili to. Francúzsko a Anglicko to nestrpia. Zväzok s Pruskom znamená jediné. Vojnu. Áno. Ale s Friedrichom ju môžeme vyhrať. Medicína. Iba chlast. Vaša cisárska výsosť. Skladateľ je hotový. Do soboty to naštuduješ. Na počesť pruských hostí.
Stojí o teba následník pruského trónu. Princ Friedrich II. Berlínsky dvor to potvrdil. Ja o neho nestojím. Ak je Božou vôľou, aby si sa ujala nástupníctva, na tróne musí byť niekto, kto z neho nespadne. Ak je to Božia vôľa, budem na tróne sedieť rovnako pevne ako vy. Áno? Tak mi iste povieš, koľko vyberieme ročne na daniach. Koľko mužov máme v armáde? To mi povedia poradcovia. Poradcovia? Aký je názor na dedičné zeme? Čo si nárokuje Francúzsko? Tak odpovedz. Ona sa má vydať. Nie bojovať. Správne. A preto sa vydá za toho Prusa. A porodí mu syna, než bude rovnako zbytočná ako ste vy. Nacvič tú skladbu. Chcem, aby si urobila dojem. Vaša výsosť. Ak by sa k tomu pridala ešte flauta, bolo by z toho prekrásne duo. Korunný princ Friedrich hrá vraj na flaute majstrovský. Ale jeho veličenstvo Friedrich Wilhelm nemá k hudbe vzťah. Všakže. Vraj svojho syna zbil, keď hral na flaute. Princ sa učil hrať tajne, takže jeho trest bol zaslúžený. Je zvláštne, akí krutí dokážu byť rodičia k svojim deťom. Ale ak je to pre ich dobro? Ach tak. Princ vraj chcel pred tým dobrom ujsť do Anglicka. Nerozumiem, výsosť. Jeho otec potom nechal sťať princovho najlepšieho priateľa. A Friedrich sa musel poprave prizerať. Skutočne zaslúžený trest. Maria Terezia. Výsosť, zasahujete do záležitostí cudzieho panovníckeho dvora. Ak bude po vašom, cudzí mi nebude. Ale krutosť mi zostane cudzia vždy. Chcete ma vydať na taký barbarský dvor? Už mlč. Odpuste, maršal. To je vaša oficiálna odpoveď pruskému dvoru? Isté, že nie. Je, pokojne to odkážte. To je moja odpoveď. Do cisárových komnát máte zákaz vstupu. Odíďte, vaša výsosť. Musím s ním hovoriť. Otec nemá dôvod s tebou hovoriť. Som jeho dcéra a mám právo. Ty už nemáš žiadne právo. Urazila si veľveslanca. Ťahala si sa s Lotrinčanom. Plúvla si na Prusko. O 2 týždne sa to dozvie celá Európa. Si nepoužiteľná. Ale matka, ja... Nikto si ťa nevezme. Si zbytočná. Presne ako ja. Som pripravená sa kajať a prijať svoj trest. Ale žiť bez Františka nedokážem. Ste až taká sebecká. Kráľovské sobáše nám zaisťujú mier. Tak nech ten mier zaistí Anna. Vaša sestra je druhorodená. Najskôr by ste jej museli uvoľniť miesto. Ako? Mám sa vari zabiť? Čo to hovoríte? Môžete sa uchýliť do kláštora a stať sa mníškou. Tým Anna získa práva prvorodenej. Inú cestu nevidím, dieťa moje. Ríši musí vládnuť niekto silný. To vojvoda Lotrinský nie je. Prečo nemôžem byť tá silná ja? Lebo ste ešte dieťa. Ba čo viac, žena.
Osušte si slzy a vykonajte, čo sa od vás očakáva. Musím vás varovať. Podľa jezuitov je proti Bohu, aby sa ženy venovali teórii vládnutia. Podľa jezuitov sa má žena iba modliť, rodiť deti a slúžiť mužovi. Ja to myslím vážne, Výsosť. Ak u vás tie knihy nájdú, budete pre nich kacírka. Aj víš, pana Gell, lebo sú od vás. Som už starý. Ale vy dobre zvážte, čo tým riskujete. Čím začneme? Veľkí vládcovia sveta. To je pre vás povinná literatúra. Za aký čas ma to môžete naučiť? Základy za rok či za dva? Máte 3 mesiace. Francúzsko chcelo dostať Stanislava Leštinského na poľský trón a vyvolalo preto spory so Svetou ríšou Rímskou. Kandidátom jeho cisárskeho veličenstva vášho otca bol totiž saský kurfürst, ktorého poznáte ako Augusta III. Na čo mi to všetko bude dobré? Výsosť. Machiavelli tvrdí, že dobrý vládca musí mať vedomosti a bezohľadne ich využívať. Vládca má byť milosrdný, nie bezohľadný. Princ Eugen Savojský Machiavelli ho obdivuje. Podľa jeho vzoru si kúpuje priateľov a koho si nekúpi, je jeho nepriateľ. A vy, pán Agel, tiež ho obdivujete? Ak áno, mali by ste myslieť len na seba a neriskovať. Výsosť, ak z vás vychovám skutočnú panovníčku, môj ničotný život získa zmysel. Vidíte, aký som zištný? Leščínsky sa ako zástupca Litovskej konfederácie zišiel so švédským kráľom, ktorý mu zaistil korunu. Správne. V roku 1713 uzavralo Anglicko spolu so spojencami Habsburgovcov v Utrechte mier s Francúzskom. Týmto krokom sa potvrdilo nástupníctvo Filipa Zanžu na španielskom tróne. Som rada, že môžem byť hlúpa. Anna, si veľmi bystrá mladá dáma. Mám ťa rada. Toto nehovor. Cti protokol. Na cisárskom dvore sa vždy musíme správať podľa protokolu. Vojna o španielské dedičstvo sa skončila raštackým mierom v roku 1716. 1714. 714. Ako kompenzácie za španielský trón pripadli Rakúsku, španielské Nizozemsko, Sardínia, vojvodstvo Milánske a Mantová Lombardia. A čo ďalej? Florencia. Predsa Neapolské kráľovstvo. Chcete vládnuť a pritom neviete komu. Je toho tak veľa. Áno, to je vaša ríša. Ďalej. Cisárske vojská bojovali v rokoch 1716 až 718. Ďalej. Pod vedením princa Eugena Savojského, ktorý viedol boj proti Osmanom a zvíťazil. Mária! Mária! Čo tu robíte? Dar pre jeho veličenstvo, môjho otca. Vyšívame pre neho lovecký výjav. Chcela by som ho tým obmekčiť. Radím vám, neprotivte sa, aby ste do toho kláštora nakoniec nešli proti svojej vôli. Ďalej. Pokračujeme. Ja už nevládzem. V tejto chvíli rokuje jeho veličenstvo s uhorskými zástupcami. Uhorsko si je vedomé neistej situácie Habsburgovcov a zatúžilo po vlastnom kráľovi. Ale veď súhlasili s tým, že na tróne uznajú aj ženu. Správne. A ten dokument sa volá? Pragmatická sankcia. Dobre. Tak si ju teraz pripomenieme.
Vrátane všetkých signatárov. Articuli dominorum prelatorum baronum magnatum et nobilium. Sústreďte sa, Vysosť. Caterorumque statum et ordinum regni Hungárie. Vysosť, doložka o nástupníctve céry bola do pragmatickej sankcie vpašovaná. Som si istý, že vám to nemusím pripomínať. Chcete povedať, že uhorský vyslanec podpísal dokument bez toho, aby si ho najprv prečítal? Z toho podozrievate svojho krajana, gróf? Chceme vládu silnej a rozhodnej mužskej ruky. V opačnom prípade by v Uhorsku mohli prevládnuť snahy o otrhnutie. Silné slova. Ríša dostane mužského následníka trónu. Královna sa pripravuje, že vykoná púť k svätej Bohorodičke. Vysosť, dovolte, aby som vám zložil poklonu. Dajte mi to. Čo sú to za texty? Básne. Rád si ich prečítam. A vy ste kto? Asi som pri predstavovaní prepočula vaše meno. Odpuste mi. Mikuláš Esterházy. A som potomkom veľmi významného uhorského rodu. A tak. Snažte sa byť viac než len čísi potomok. Niečo zaujímavé? Verše. Len verše. Nechýba vám niečo? Ďakujem. Ste láskaví. Čo chcete? Iba vašu spoločnosť pri prechádzke v záhradách, ale bez dozoru tej príšernej ženskej. To je nevhodné. A toto je vhodné? Určite vhodnejšie ako nudné reči v oranžérii. Ideme. Vy... Leží nám na srdci blaho celé kraje. Tvrdíte, že Mária Terézia sa nepripravuje na prevzatie vlády? Pri všetkej úcte k princeznej takáto predstava je groteskná. Áno? Tak mi povedzte, prečo si do svojich komnát odnáša dokumenty o zložení uhorského snemu. Naše dcery sa v knižnici venujú vyšívaniu. A pritom si opakujú biblické texty. Tak sa presvedčte sama. To už stačí. Ako sa to rozprávate s kráľovnou? Ak sa mýlim, pokorne sa jej veličenstvu ospravedlním. Vysvetlím to. Vysvetlím vám to. Thank you.
Rusy zbroja a Bavorsko vzniesol územné požiadavky. Francúzsko a všetci odpadli sa. Už je čas, dieťa moje. Si pripravená prijať trest? Áno, som. Nezaslúžim si vašu lásku ani odpustenie, veličenstvo. Chápeš, do akej situácie si ma svojím konaním dostala? Áno. To chápem. Francúzsko je čoraz silnejšie. Bavory si robia územné nároky, Prusko už zbrojí. A Uhry sú nevyspytateľní. Naša situácia je zložitá. Vy, princ, ste chceli zaistiť bezpečnosť krajiny. A ja som to celé prekazila. Povýšeneckým správaním. Oboch vás prosím o odpustenie. Verím, že to tak vníma aj vojvoda Lotrinský. Urobil by všetko, aby nás v tejto chvíli podporil a tým si získal vašu priazeň. Napríklad by sa iste vzdal Lotrinská. Prosím? Pre Boha, na čo by nám bolo nejaké Lotrinsko? Nám na nič, máte pravdu, princ. Ale Francúzsko si na Lotrinsko robí územné nároky. A keby sme im v tom pomohli, určite budú ochotní urobiť niečo aj oni pre nás. Napríklad... Napríklad uznať pragmatickú sankciu. Napríklad. Ak František Štefán daruje Lotrinsko, stane sa vládcom bez zeme. Môže získať Toskánsko. Vďaka nám a vďaka podpore Francúzska. A k tomu aj vašu ruku, a k tomu dobre rozumiem. Za týchto podmienok nebude mocenská rovnováha v Európe ohrozená. Robíme účet bez Hostinského. Kde beriete istotu, že Františkovi Štefanovi postačí vaša ruka a toskánske nebo? V láske a vo viere v Boha, princ. Zvolajte na zajtra rížskú radu. Všetko to zvážime. Odpuste, veličenstvo, ale vy to považujete za dobrý nápad? Je to veľmi zlý nápad. Určite lepší, než poslať dcéru do kláštora. Všetko ste pokazili. Viete to? Rozhodli ste sa, že sa mi pred popravou vysmejete? Ste voľní. Poprava je zrušená. František Štefán sa vracia do Hofburgu. Skutočne? Len sa neusmievajte, Španagel. Spôsobili ste nešťastie, ktoré nás bude stáť veľa ľudských životov. Nepodceňujte Máriu Teréziu, bude dobrou vladárkou. Urobili ste z nej cvičenú opicu, ktorá opakuje politické frázy. Myslíte, že to z nej urobí vladárku? Myslíte, že dokáže udržať na úzde Uhrov a postaviť sa Prusom? Vy sám ste sa zo slučky vyvliekli, ale týmto ste ju nasadili celému cisárstvu. Kiež vám Boh odpustí. Thank you.
Fakle ste dosť... Statočný? Zaparený. Vedľa matky v koči by som pôsobil ako dieťa, ktoré veziete na birmovku. A kam si myslíš, že ideš, synáčik? Blíži sa poľovačka. Karol zháňa kumpánov. Tých má dosť aj vo Viedni. Ale ja som zábavný a dobre strieľam. Naviac, pozvanie na hlavný lov sezóny sa dá chápať ako ospravedlnenie za náš nedobrovoľný odchod z Viedne. A na čo potom pozýva mňa? Výsosť? Mademoiselle de Chartres? Jedna všetečná otázka. Kde máte princeznú? Podľa protokolu nesmie nápadník vidieť nevestu až do ohlášok. Že som taká smelá, mladý muž. A ktože je ten nápadník? Bol som informovaný, že váš syn požiada o ruku Máriu Teréziu. Oh. Vítam ťa späť, drahý syno. Všimol som si ťa ešte skôr, než moja dcéra. Keď si mal 15, na poľovačke si so zbraňou narábal lepšie, než všetci miestni grófy dokopy. Prosil som Boha, aby ma obdaril takým synom. Nezdalo sa, že by ste ma túžili mať v rodine, výsosť. Pohľad na teba mi pripomínal, že mne samému bol mužský potomok odopretý. To je všetko. No došlo mi, že môže mať niečo lepšie. Vnuka s tvojou krvou. Po svojom otcovi bude šikovný a po mne bude diplomat. Pozdvihne slávu našich rodov. Ponúkate mi sobáš s Máriou Teréziou? Ak s nami tvoj zmocnenec začne rokovať, bude úspešný. Ale... Prosím? Je v tom nejaké ale. Žiadne podmienky. Chce to len trocha pokory. František, musíme ožilieť Lotrinsko. Ako to myslíte? Lotrinsko prenecháš Francúzom. A Francúzsko sa za to nebude stavať proti spojeniu našich rodov. Zaistíš tým v ríši mier a získaš moju večnú vďaku. Mám darovať vlastnú krajinu Francúzom? Výmenou za toskánske vojvodstvo a ruku mojej dcéry. To je šialený nápad. Francúzi tvoju krajinu chcú. A čo skoro tam napochodujú? Vyhneš sa tým krvi prelievaniu. To sa mám zdať bez boja? Bude to víra, a nie porážka. Európa sa preskupuje a Habsburgovci z toho výjdu víťazne. Obávam sa, že ten návrh nemôžem prijať. To moju dcéru zlomí. Ona sa rozhodla. Je to na tebe. Takmer som zabudol, aká si krásna. Vojvoda, mali ste vladárske povinnosti, nemohol myslieť na moju maličkosť. Otočte sa chrbtom, vojvoda. Tvárte sa, že pozorujete vtáky. Dobre. Hypnotizujem tam toho páva. Je to v poriadku? Karol mi ponúka rezinu ruku. Moje modlitby sú vypočuté. Môžeš hovoriť normálne? Kedysi ste ma varovali, že osobný rozhovor je proti protokolu. Pozor. Vojvoda, ospravedlňujem sa vám, že som vás nechal blúdiť po záhrade.
Poznáte grofov Steinera a Béma? Bude nám cťou, ak nás odprevadíte. Jej výsosť mademoiselle de Chartres. Prezlečte ma, no tak, kabáte za parochňu. Chcete, aby som pred dámu predstúpil ako živá mŕtvola? No tak rýchlo, presto! Kabátec. No tak. Môj rád. Palicu. Do čoho ste to namočili môjho syna, vy starý lišiak? Ha? František má zohrať úlohu užitočného idiota? Vaše slová, mademoiselle, ale sám by som to lepšie nevyjadril. Ja som kedysi Lotrinsko zachránila a môj syn ho má teraz dobrovoľne darovať Bourbonovcom? Ste najkrajšia a najbystrejšia vojvodkyňa, akú toto storočie mal. Skôr to minulé. Priznajte, vy starý podvodník. Cisár Karol ani na moment neuvažuje o tom, že by môj syn rozvládol? Ľutuje mademoiselle. Jeho manželka a deti budú mať nárok na rakúsky trón, ale on sám žiaľ nie. Tak v tom prípade sa s akoukoľvek svadbou rozlúčte. Lotrinsko, vám nedáme. Vidíte, doktor, hlavné je nevzdať sa. Vieš čo, všetko som ja obetovala pre Lotrinsko? Ja, ktorú volali dcéra francúzska, som si musela vziať Lotrinca a ešte do tej prekliatej krajiny doniesť milión libier. Viem, mama. Ak si ju zoberieš, tak budeš celý život rytierom z chudobíc. Všetci si z teba urobia onucu. Mama, ja... Ak sa jej nedaj pán Boh ešte niečo stane, tak ti zoberú aj to mizerné Toskánsko. Výsosť, tu ste. Kráľovský krajčír prosí o prijatie. Nechápeš to? Sme na polovačke, ale ty si tá štvaná zver. Slečna ťa skolila, jej kráľovský otec ťa zoderie z kože a potom ťa obidvaja predhodie Francúzom. Kráľovská polovačka nie je priorita, mademoiselle. Podľa španielského protokolu by počas obradu mali byť šľachtici v prvých troch radoch odetí v čiernom. Vážený pane, pokiaľ k tejto svadbe vôbec dôjde, tak len cez moju mŕtvolu. Tým pádom sa potom do čierneho môžete obliecť úplne všetci. Vrátane ženicha a nevesty. Merda. Daďal to, prosím. Mama. Tak čo? Vyjadril s tým súhlas? Nie. Bože, on ma nechce. Môže sa prebodnúť dýchov ako Juliek v Shakespeareovie. Neboli ste na rannej omši? Ranná nevoľnosť. Znamená to, že... Nie. Nie som tehotná. Je to presne naopak. Chcem, aby ste vykonali ďalšiu púť. K Bohorodičke do Mariacelu. Ale keď sa teraz Rézy vydá, tak na trón predsa raz zasadne ona. Ak budem mať syna, tak nezasadne. Rézy a František sa nároku na trón vzdajú. Otec! Bude to podmienka v svadobnej zmluve. Takže ak budeme mať brata, stane sa z Františka vlastne nikto? Bude veľkovojvoda toskánsky. Takže vôbec nikto. Povedz niečo. Toto si želáš?
Mári nešlo o vládnutie, ale o lásku. Dobre. Súhlasím s tou podmienkou. Toto vám posiela Rézy. Je to darček. A čo s ním mám robiť? Naučte ho hovoriť Mária Terézia. Svet je zložitý. Prosím? Možno som mal vtedy na hodine tanca vziať do náručia miesto Márie vás, Anna. Všetko by bolo jednoduchšie. Potom by sa musel učiť moje meno. Anna. To je jednoduchšie. Vráťte ho Márii. Neprijal ho. Anna, hovor, čo ti povedal? Že všetko je veľmi komplikované. Čo? Nechápem. Veď aj on ma chce. Čo je na tom zložité? Má to ťažké, Rézy. On? Vy obaja. Máte to zložité. A ďalej? Anna, povedal ešte niečo o mne, o svadbe. Nie. Už nepovedal nič. Ďakujem. František Štefan! Mária. Chceli ste nás vidieť, veličenstvo? Majster si chce rozvrhnúť kompozíciu. Keby vojvoda ráčil vedľa jej výsosti. Je to pre vás problém, vojvoda? Veličenstvo, ste si istí, že to nie je unáhlené? Naopak, kráľovná má obraz dostať na narodeniny. Takže to súri. Ja len, aby ste nemuseli Františka Štefana zase odmaľovávať. Tým chcem len pripomenúť, že slávnostné požiadanie o ruku nás ešte len čaká. To je všetko. Ospravedlňte ma, ale sluh mi už neslúži. Zrejme som zle počul. Dúfam, že nechcete stavať záujmy vášho malého vojvodstva nad záujmy Svätej ríše rímskej. To nie. Alebo nestojíte o srdce Márie Terézie? No tak počkaj. Nechce ma. Skrátka ma nechce. No tak. Veď príde niekto iný. Všetko bude zasa dobré. Nechcem nikoho iného, chcem sa vydať za ňo. Na tom nikto nič nezmení. Ani František Štefan? Nie, ani on. Vraj sa staviate proti sobášu Rézy s Františkom Štefanom Lotrinským, princ. Rakúsko potrebuje silného kráľa. V tom sme predsa boli zajedno. Áno. Boli sme. To už je minulosť.
V Prusku sa totiž medzi tým udiali nečakané veci. Mladý Fridrich sa oženil. Čo nevidieť, sa z neho stane kráľ. Európa nepotrebuje dvoch kohútov na jednom smetisku. Ste ako vlajka vo vetre, Grundkopf. Stačí závan a otočíte. Kde sa vo vás berie toľká trpkosť, princ? Veď sme snívali o zjednotenej Európe. No áno, o spolupráci. Nie o tom, že Prusko dostane Rakúsko na striebornom podnose. Potrebujeme, aby sa Mária Terézia vydala za toho milého krásavca. Presvedčte ho. Neoľutujete. Vy sa už vidíte na čele víťazných vojsk, však, maršál? Ale ešte nie som taký slabý, aby som vás nezastavil. Ten somáš sa uskutoční len cez moju mŕtvolu. Zavrite to! Okno, počujete? Do čerta! Tuším, tu niekto klope. Nie je to zubatá. Ja tomu sobášu zabránim, Grumpkov. Len aby ste to stihli. Zbohom, priateľ môj. Princ Eugen práve zaspal. Neželá si byť rušený. Ale ja... Vyjadril sa veľmi jasne, choďte. Podľa protokolu musia mať najvýznamnejší svadobní hostia pod nohami červený koberec. To znamená všetci členovia panovníckych rodín, potom tí, čo majú titul vojvodu, potom tí... O moju ruku zatiaľ nikto nepožiadal. Za niekoho vás nakoniec vydajú výsosť. Väčší problém je, ten koberec je krátky. No tak ho nadstavte. To nie je možné. Bude to vidieť. Hostia pri nadstavenom konci by to vnímali ako urážku. Dajte vyrobiť nový. 100 siach ručne tkaného koberca? To predsa nejde výsosť. Ja by som rád niečo dodal. Pokiaľ by som bol poctený pozvaním na vašu svadbu, kúsok nadstaveného koberca by mi pod nohami vôbec neprekážal. Ani keby celkom chýbal. Vy, maršal Grunkov? Verte mi, moje srdce plesá radosťou nad správou, že vy a František Štefan... Ja viem, že je to tajomstvo... Dobrá správa pre Európu. A aj pre mňa osobne. Všetci podpíšu pragmatickú sankciu, uznajú vaše nástupníctvo a v Európe zavládne mier. Takže pruský kráľ sa už neráči hnevať? Práve naopak. Bude sa tešiť rovnako ako ja. A odkedy ste vy a Prusko na mojej strane? Odkedy? Odjak živa. Ten šialený nápad vydať vás za mladého Fridricha, ten vymyslel Eugen Savojský. Ja som zohral len úlohu sprostredkovateľa. Prečo? Prečo by takú vec navrhol? Keby sa sobáš uskutočnil, tak by... No, ako to povedať? Prinieslo by mu to veľké uznanie, výhody a majetok. A mne takisto. Princ Eugen prijal peniaze od Pruska? Ste ešte neskúsená výsosť. Keď budete vládnuť, bohužiaľ rýchlo zistíte, k akým podlým a špinavým prostriedkom je niekedy nevyhnutné siahnuť. On ma naozaj chcel predať? Žartujete? Žartujete? Nemám žiadny zmysel pre humor, výsosť. To je moja najväčšia chyba. Aj prednosť. Kde je? Zomiera, veličenstvo, je pri ňom kňaz. Ak sa chce vyspovedať, som tu práve včas. Výsosť. Chceli ste ma predať Prusom? Chcel som, aby bol po vašom boku niekto, kto vás
Ochráníš. Vypukne vojna. Žiadna nebude. Francúzsko podpíše pragmatickú sankciu. Nič nám nehrozí. Ste priveľmi dôverčivá výsosť. Môj otec si myslí to, čo ja. Spochybňujete názor cisára. Po celý čas si niečo nahovára. Keby ste nezomierali, dala by som vás popraviť za vlasti zradu. Mali by ste odísť. Princ sa čoskoro vydá k bránam nebeským. A zomriem. Nájdete si niekoho ako som ja. Budete to potrebovať, aby Rakúsko prežilo tú masakru, ktorá nastane. Vážne? Áno. A kto by to podľa vás mal byť? Kinsky. Grof Filip Kinsky. Kinsky. Dobre. Dám ho strčiť do väzenia, len čo ho stretnem. Nikdy ma nelúbil. Isté, že ťa ľúbi. Budem k tebe úprimný, Pál. Zajtra na slávnosti o ruku Márie Terézie nepožiadam. A váš dôvod? Som zodpovedný za krajinu. Nemôžem Lotrinsko obetovať. Ako na ten nápad kráľ prišiel? Príďte večer do knižnice a pochopíte. Poce, Lotrinsko sa dá oželieť. Čo to má znamenať? Je to analýza politickej situácie v Európe, ktorú vypracovala jej výsosť Mária Terézia. Takže to všetko je jej plán? Až tak chce vládnuť? Nejde jej o trón, František, ale o vás. Tak veľmi túži žiť po vašom boku. Čo znamenajú tie šípky? Krajiny, ktoré ohrozujú našu ríšu. Prusko, Bavorsko, Francúzsko, Osmani. Myslíte, že Rakúsko čaká vojna? Máme nepriateľov. Predovšetkým Prusko. Ďakujem. Zrejme, naozaj skončím v kláštore. Bez muža, bez detí a ríše. Veľmi si želám, aby to dopadlo inak. Zvláštne, ale som úplne pokojná. Pripíjam na moju manželku veličenstvo Alžbetu Kristínu. Kiež ju Boh ráči obdarovať ďalším zdravým potomstvom. Na dôkaz uznania jej venujeme obraz. Je to portrét našej céry Márie Terézie s Františkom Štefanom vojvodom Lotrinským, ktorého by som raz rád videl po jej boku. Aj ja želám kráľovnej šťastie, pretože šťastie býva často v živote panovníka nedosiahnutelný luxus. A ja som získal trón, hoci som po ňom netúžil. A rád by som ho vymenil za život so ženou, ktorú ľúbim. Lenže trón nie je moja hračka.
Je to bremeno. A jediné, čo s bremenom smieme urobiť, je vymeniť ho za ešte ťažšie. Pýtal som sa seba, aj Boha nado mnou, či môžem vlastnú zem v nejakej situácii obetovať. Napríklad kvôli krajine v smrteľnom objatí nepriateľov. A Boh mi odpovedal tak, že mi do cesty zoslal lásku. Ako presvedčivejšie by mi mohol ukázať cestu? Mária Terézia je nádejou pre túto ríšu, aj pre mňa samého. Nikdy som nestretol takú múdru a silnú bytosť, ako je ona. Som ochotný prijať podmienky zväzku a oficiálne požiadať o jej ruku. Na Františka Štefana, ktorého budem nazývať synom. Aké je vaše stanovisko, gróf Kinský? Len hlupák chváli ráno pred večerom. Prinášam smutnú správu. Princ Eugen Savojský práve zomrel. Pokoj jeho duši. Francisce Stefane, vis accipere Mariam Theresiam Walburgam Amaliam Christinam hic presentem in tuam legitimam uxor. Volo. Výsosť! Výsosť! Ospravedlňujem sa, ale stalo sa niečo strašné. Čo? Preboha, čo sa tu stalo? Usilovne sme pracovali na úlohe, ktorú nám jeho cisárska výsosť zadala.
Radi by sme vás potešili mužským potomkom. To takto? Plodenie následníka vyžaduje nadšenie. Túto úlohu treba naplňať hlavne bohavojne. Rézy pritom určite myslela na nášho pána. Na budúce sa tejto úlohy zhostite štátnicky. A mohol by nám náš kráľovský otec poradiť, ako sa to robí? Prosím? No tá vec, ako sa robí štátnicky. Nie rýchlo. Žiadne presto. Chce to skôr andante. A najmä silencio. Poprosím. Andante. Silencio. Mali by sme to skúsiť hneď, aby sme nezabudli, ako na to. To predsa nie je možné. Trvá to už celý deň. Je to jej prvé dieťa, to sa stáva. Ale... Buďte trpezliví. Nie. Nie, už nie. V Rakúsku nie je zvykom volať k pôrodu lekára. A vo Francúzsku? Tam je to iné. Tam nerodia na pôrodných stolcoch, ale v posteli. Skutočne? Áno. To ide? Samozrejme. Pusťte, ale... Pusťte ma! Počkajte, až sa dieťa narodí, vašu výsosť hneď poinformujem. Nie, to ja budem informovať vás. Nie, nie, učené, muži nesmú chodiť k pôrodu. Poďte, doktor. Svetlo! Treba ju zložiť z tých mučidiel. Tak poď, láska. No. Pripravte horúcu vodu. Vydrž. Vydrž, miláčik. To kreslo dajte preč. Pst. Dýchaj, dýchaj. Vaša radosť je iba čiastočná výsosť. Máte zdravú dcéru. Je krásna. Láska. Je krásna po tebe. Dnes ráno sa princeznej Márii Terézii narodila zdravá dcéra, ktorá bude bezodkladne pokrstená ako Mária Alžbeta. Najjasnejšia šestonedielka a jej dieťa sú v poriadku. A ešte tam dopíšte, že na budúce budeme iste požehnaní mužským potomkom. A čo diplomatickejšia formulácia, výsosť? Povedzme, že rodičia sú nadšení. Nie. Princeznej Márii sa narodila dcérka! My chceme chlapca! Ako to dcéra? Francúz sa vyťahoval, ale chlapca neurobil. No počkaj, ja ti dám! Joj, Alžbetka, toľko vecí. Jej, to je ľudí. To je ľudí. Pozri sa, malička. Výsosť, keby ste mi ráčili vrátiť jej jasnosť. Ale jej jasnosť chce vidieť koníky však. Deti sa nepatrí nosiť zámockými chodbami. Zaváňajú. Nie, to je dobré. Výsosť. No, pozri sa, aký koníček. Poradte nám, drahý protokolár.
Ako sa máme teraz správať k cisárskej rodine? Je vhodné blahoželať? Alebo máme radšej kondolovať? Ale dámy... Žabožurúd nevie robiť chlapcov. Pozri, takto sa hladká koník. Dosť tých nemiestných šartov, dámy. Veľmi vás prosím. Obávam sa, že dvoru bez mužského dediča neostáva nič iné, iba vtipy. Máte ďalšiu dcéru, Výsosť. Chvala Bohu. Čo je? Obávam sa, že jeho kráľovská Výsosť bude dosť sklamaná. Jeho kráľovská Výsosť vynaložila veľké úsilie, aby habsburské problémy neboli moja starosť. Tak nie sú. Okrem toho, aby sme zabránili rozpakom, odídeme s Máriou z Viedne. Prečo? Kam chcete odísť? Niekto predsa musí spravovať naše Toskánsko, nie? Pozri, to je sestrička. To je sestrička. Tá je krásna. Slnko tu svieti 300 dní v roku. Toľko je vo Viedni zatiahnuté. Bude sa ti cnieť? Malo by, pokom. Čo Anna? Tej napíšem. K dnešnému dňu je vo Florencii 290 cúkeníckych dielní. Nemáme teda v látkach konkurenciu. Niečo vám ukážem. Ak dovolíte. Mm-hmm. Prosím, nech sa páči. Vyzerá to ako bavlna. Ale je to jemné ako hodváb. Čo je to? Bavlna. Bavlna, priatelia. Ale táto sa spracúva v Londýne. V manufaktúrach. V dielňach s najmodernejšími krosnami. A predstavte si, že ju dokážu vyrobiť oveľa rýchlejšie ako my. Mojím zámerom, páni, je otvoriť prvú takú manufaktúru tu v meste. Nakúpim krosná a privediem skúsených anglických majstrov. Môžem sa podieľať na nákladoch? Kedy zastaviť čas? Aj teraz. Výsosť. Nepredstavíte sa nám? Gróf Filip Jozef Kinsky. Ospravedlňujem sa, ale prinášam... Kinsky? Priateľ Eugena Savojského. Také šťastie, aby ma princ Eugen nazýval priateľom, som nemal. Ale áno, bol pre mňa vzorom. A?
Čo tu chcete, gróf Kinsky? Bohužiaľ prinášam zlé správy, Výsosť. Jeho cisárske veličenstvo Karol VI mal na poľovačke vážnu nehodu. Je to zlé? Je mŕtvy. Úprimnú sústrasť. Nech žije rakúska arcivojvodkyňa. V slovenskom znení účinkovali Petra Vajdová, Pavol Plevčík, Alexander Várta, Tatiana Pauhofová, Pavel Višňovský, Petra Polnišová, Milan Ondrík, Zuzana Mauréri, Diana Mórová, Vladimír Kobielsky, Zuzana Porubiaková, Boris Farkaš, Marek Majeský, Peter Rúfus, Miroslav Noga, Juraj Kemka, Andrea Karnasová, Vladimír Hajdu, Rebeka Poláková, Miloslav Kráľ a ďalší. Na slovenskom znení spolupracovali Zvuk Igor Karas, Produkcia Ružena Zindlerová, Asistentka réžie Patricia Kubovská, Preklada dialógy Miroslava Brezovská, Dramaturgia Daniela Krausová, Réžia Jozefína Šujanová. Vyrobila RTVS 2017.